Tak. Rakovnica bude nahratá. A chceš ísť do toho? Najprv do Luteránskeho, veď? Nie, ideme do toho najskôr, kde to máme. Katolíkuš tam bol. Katolíkuš. Koľko to má obyvateľov? Už stačí, neviem. Má 200? No ja si myslím, že viacej, lenže na našu chodí plus minus takých 10-11 a na Luteránsku, čo je celá Luteránska dedina, traja. Že minulé, že boli 3, my hovorili ľudia, neviem. Takže a pritom Dobšinský tu pôsobil, čiže... A kde Dobšinský? Tu má dom? Nie, tu pôsobil na fare. Ale na fare luteránskej. Ja som najprv tu prišiel, že som hore na bicykli. V tomto kostole pôsobil vynikajúci kazateľ, rozprávka a tak ďalej. To asi náš nebude. Poviem si, že po luteránskému. Špievku na ráno treba. Si hľadal tiež takto? Hej, ja som úplne až hore vyšiel, bo som nevedel, kde to je. Až potom sa mi zdalo, že toto je nejaký kostolík. Už teraz stále idem predtým, aby som vedel, kde mám ísť, lebo to mne tak zdá doraz a potom hľadaš blúdiš a streze zbytočne. Minule som bol aj v Brzotíne som bol pozdieť a potom aj v Brudnej. Dobre. A ten kľúčik je od predných dverí? Od vlánu, že?